Ešte som nevedel vtedy povedať a to ma starý otec zobral na 1000 MBčke za mesto na takú lúčku. No a vlastne tam som sa v tej prvýkrát spustil a starým rodičom s veľkou radosťou videli ste, ak sa za mnou poášilo. Ešte na ZDŠke, alebo už bolo to na strednej škole, keď ma vlastne takí známi zobrali hore, že oni sem chodia, no to autá stáli dole od Srdiečka po ceste až neviem kde. Bolo to tak na jar cez prázdniny. Bežne napadlo cez sobotu, nedeľu 50 cm. Keď sme prišli na Prednú horu a dovtedy, kým sa aspoň lyžami nepošlapalo, sa nelyžovalo. Takže pekne krásne hore do kopca a potom až sa lyžovalo. Denná, nočná, 2 dní voľno a vlastne vtedy, keď má to voľno a cez zimu, keď všetko sa podarí aj doma porobiť, aj všetko, tak aspoň 4-krát za týždeň. No, na začiatku vždycky juh a potom už keď, tak sem tam sa pozrieť aj na sever, ale to obľúbené miesto, ak sa tieto nové lanovky porobili, tak ako celý vrch na Zadný Dereš, Zadným Derešom okolo bufetu do Krupovej až dole. Najkrajšia, najdlhšia trasa, to isté na severe z druhej strany. Konský Grúň, Rovná Hoľa a na Záhradky. No tak nedá mi, aby som nespomenul bývalého vlekára na Zadnom Dereši, Paľa Belka. Vždy mi povedal, vtedy a vtedy už sa dá, vtedy je usadnutý sneh, vtedy je umrznutý sneh. V zime to kus ináč vyzerá, ľahšie sa tu púšťa na lyžiach do tohoto žľabu, čo je za nami, ale išli sme na to postupne. Za kamennú chatu dozadu a od tých najmenších, najpličších sme vlastne skončili až na Zadnom Dereši. Vtedy som celý deň točil len Predný Dereš. Mimo to, že som 20 minút zjedol chleba, no to je to, že idem naraz. Nepovedal by som, kým vládzem, ale kým vypnú lanovku. Lyže sa po poslednej jazde nabrúsili, navoskovali. Sezónka sa kúpila hneď v apríli, takže môže padať aj zajtra. Čo sa týka slnka, tak to hej, a zase keď sneží, fučí, tak je jedno, či je zjazdovka, či je mimo zjazdovku. Všetko je to rovné, krásne. Ani nie. Je to čerstvý vzduch a sú to vlastne priority toho človeka. Takto bude sedieť v krčme pri pive s cigaretou v ústach a tuto si myslím, že je to 100-krát lepšie aj pre zdravie, aj všetko. Ešte keď tuto ideme vlastne, táto cesta zvykne byť zasnežená až na tú cestu dole na Modrú a je možné, že na jar stretnete aj kamzíka, aj čo a je človek v prírode, je na vzduchu. Čo viac.